Prehliadka novej hudby 2023 nadväzuje na koncept súťažnej prehliadky amatérskych hudobných skupín, ktorá sa tradične konala v priestoroch Domu kultúry Lúky. Hudobné teleso zvolané odbornou porotou vystúpi ako súčasť programu na tohtoročných dňoch Petržalky, ktoré sa budú konať od 23. do 25. júna na dostihovej dráhe v Petržalke. Prehliadka priniesla rôznorodé vystúpenia. Jahody nerastú iba len dnes. Zajtra je ďalší deň, dnes ich zožral pes. Trojčlenná porota pozostávajúca z Jany Ambrózovej, Tibora Felediho a Nikolaja Nikitina predstavuje skúsených odborníkov v rôznych oblastiach hudby. Aj tá porota vlastne rozumie tej branži a vie, čo to všetko stojí. V dnešnej dobe stretávať sa, kúpovať si technické vybavenie, zabezpečovať si dobré hudobné nástroje, vieme, čo to znamená bojovať o svoje publikum. Zrazu mám pohár aj pohľad prázdny, kto vie, kde brázdi moria, kým som sám. Každá skupina mala na svoju prezentáciu časový limit 25 minút. V rámci vystúpenia boli hodnotené téma, originalita, kreativita, technická zručnosť a schopnosť komunikácie s publikom. Účinkujúce formácie mali príležitosť ukázať svoj umelecký potenciál. Ako prvá vystúpila kapela Tomáš Peško and Friends, ktorá vo svojej tvorbe využíva tradičné prvky country a bluegrassu. Bola to vlastná tvorba, žánrovo veľmi pestrá, dá sa povedať, pochytené aj z blues, aj z jazz a aj z podstate nejaké popové veci. S vlastnou tvorbou sa predstavila aj popová kapela Backstep. Motivovalo nás to, že si konečne môžeme zahrať niekde inde a vlastné pesničky, lebo takýchto príležitostí pre takéto kapely je strašne mizivá. Prišla nám to ako dobrá príležitosť ukázať sa publikum, širšiemu publikum. Takže to nás tak motivovalo, preto sme sa prihlásili. O talente členov skupiny Echosféry svedčila najmä ich schopnosť sa odviazať na pódiu a dostať publikum do varu. To sa vždy snažíme, aby tých poslucháčov zobrala do varu a aby sa zabavili, aby si zaskákali alebo aby sa aj niečo poučili z našich textov. Po vystúpeniach nasledovala diskusia s odbornou porotou. Skúsení hudobníci a odborníci sa s kapelami podelili o svoje názory a rady na zlepšenie. Čo sa týka, čo by sa dalo zlepšiť, možno nejakým spôsobom ten imidž a trošku sa ako keby osmeliť v tom prejave. Všetky kapely vlastne pôsobili veľmi zohratým dojmom a aj z nich tak sálala veľmi taká priateľská, taká ľudská atmosféra, takže tomu prejavu dodávalo isté čaro. Za víťaza vyhlásila odborná porota kapelu Echosféry, ktorá zaujala svojim presvedčivým výkonom, čo ich vystúpenie povýšilo na profesionálnu úroveň. Záverečná kapela ukázala, myslím si, že aj tým ostatným, ako môže fungovať dobrá produkcia, dobrý prosto celý setting nástrojov aj technického vybavenia. Pôsobili veľmi profesionálnym dojmom a myslím, že aj ako víťazi sa nestratia potom na letnom festivalovom podujatí medzi veľkými menami.